Poď, ukážeme si, čo budeme robiť s absolútnou hodnotou, keď sa nám objaví v nejakých príkladoch, pretože to sa môže ľahko stať. No, vieme, že absolútna hodnota je vždy kladná. To znamená, že keď mám toto v príklade 3 plus absolútna hodnota čísla minus 2, tak si najprv zmením tú absolútnu hodnotu vlastne na číslo a vieme, že keďže je to kladná hodnota, tak to bude z minus 2 dvojka. A máme klasických 3 plus 5, lebo toto a toto plusko, hej, toto je vlastne toto plusko. Čiže výsledok je 5. Mám 3 plus 4 minus 2, takže najprv si musím vypočítať to, čo mám v tej absolútnej hodnote. 4 minus 2 je 2. 3 plus len odpíšem a absolútna hodnota dvojky je dvojka. Takže zase 3 plus 2 je 5. 3 mínus iba odpíšem, zase 4 mínus 2 je 2. To, čo je pred absolútnou hodnotou, si odpíšem, 3 mínus, absolútna hodnota dvojky je 2. Takže je to 3 mínus 2, výsledok je 1. Nenechať sa pomýliť, lebo to mínusko je pred tou absolútnou hodnotou, preto sa ti nezmení znamienko a stále je tu mínus, aj keď absolútna hodnota je vždy kladná. Dobre? Pretože toto, dvojka, absolútna hodnota je zase 2, ale to mínusko je pred tou absolútnou hodnotou. Tuto presne vidíme, 3 mínus len odpíšeme, absolútna hodnota mínus dvojky je dvojka, takže 3 mínus 2 je zase 1, lebo to je toto mínusko, nie je toto mínusko z tej absolútnej hodnoty. Minus 14 plus 7 je minus 7, čiže absolútna hodnota minus 7, od ktorej odčítame trojku. Absolútna hodnota minus 7 je 7, minus 3 prepíšem a 7 minus 3 je 4. Dva minus 6 je minus 4, stále v absolútnej hodnote, k čomu pripočítam 9. Absolútna hodnota minus 4 je 4, plus 9 je 13. Minus 8 plus 2, absolútna hodnota minus 6, minus absolútna hodnota minus 5, minus 6, absolútna hodnota je 6, minus absolútna hodnota minus 5 je 5, hop, to si posunieme, no a 6 minus 5 je 1. Čiže zmením si absolútnu hodnotu na to kladné číslo a vyrátam. Vidíme sa na budúce.